Pani Lidia Laskowa z Bratislavy píše, chcela by som pestovať ebenovní grajčiakovi známy ako hurmikaki. Upozorili nás, aby sme stromček vysadili na zábetrné miesto. Akú odrodu by ste odporúčali a potrebuje hurmikaki aj opeľovača? Na čo sa treba pri pestovaní hurmikaki zvlášť sústrediť? Pani Lívia, takúto otázku som ešte v svojom živote nedostal. Hurmikaki pochádza z Číny. Je to subtropická rastlina. V Bratislave vám môže byť vhodná do záhrada. Dávajte pozor, najmä keď je mladá po vysadení. Prvý, druhý rok je veľmi citlivá na zimné mrazy. Jej výhodou je, že je odolná proti chorobám. Dužina po obrati je tvrdá, pomerne trpká, musí sa uskladniť. A potom je výborná, chuťové podobná marhule. Pokiaľ ide o tvar tohto hurmikaki, je to, jak má názov, ebenik rajčiakový, je veľmi podobná rajčiakom, takže tie plody sú takéto. Čo je zvláštne, priatelia, že obsahuje veľa nutričných látok, kde vitamín C veľmi, veľmi vyniká. No a keď som túto otázku študoval a hľadal, pýtal som sa po Veselom pri Piešťanoch, pýtal som sa v Nitre, našiel som pestovateľa Dunajskej Ružnej, volá sa pán Dušan Demo, hovoril som s ním, môžete mu napísať, Dunajská Ružna Dušan Demo, ktorý má 8 stromčekov tohoto ebenovníka a má dobré skúsenosti. Pokiaľ sa pýtate na odrody, tak sú to odrody Pipo, Vavilia, Hana, Fiuli, ktoré tento pán Demo má a má s nimi dobré skúsenosti. Takže obráťte sa na neho a on vám poradí aj ako sami počiatky darili a ako to vypadá teraz.